Dobrý deň, moji milí, vítajte pri dnešnom výklade. Ideme sa pozrieť na zmenu. Čo sa zmení, čo bude vo vašom živote iné, nové. Máte na výber 3 balíčky. Prvý balíček je s ametrínom, druhý balíček je s citrínom a tretí je zelený fluorid. Takže dole pod videom máte časové stopy, na ktoré si môžete kliknúť a vidíme sa pri vašom výklade. No, skupinka číslo 1 s ametrínom, vítajte pri vašom výklade, takže ja som veľmi zvedavá, ideme sa pozrieť, čo sa zmení u vás, čo sa vám zmení. A teda máte tu také, by som povedala, poslanie, alebo zmysel života. A takú, by som povedala, výdrž, alebo akoby, ja mám pocit, že vy sa hľadáte, máte tu dve také nádherné, aj farebne podobné, krásne kartičky, ktoré spolu veľmi ladia. Takže je to o hľadanie zmyslu a je to akoby u vás vo vnútri sa niečo veľmi dôležité mení. Vy ste pochopili, že naozaj proste tá zmena začína znútra. Hej. Nemôže sa nám niečo zmeniť vonku, kým to nezmeníme vnútri. Hej. Že je to oveľa účinnejšie, oveľa silnejšie. Takže tuto vidím takú veľkú sústredenosť na vaše vnútro, na seba a ako by vám ten vesmír chcel povedať, že idete dobre, vydržte. Vydržte ešte chvíľku a vlastne tie zmeny vnútorné, ktoré robíte, sa už čoskoro prejavia v tej vašej vonkajšej realite. Hej? Že nebude to už dlho trvať, aby ste to ešte chvíľočku vydržali. A naozaj, ak sa hľadáte, tak robíte to dobre. Je tu naozaj niečo veľmi krásne, nejaký vznešený cieľ, niečo, čo na vás čaká, niečo, čo vás volá. A aj keď akoby to ešte tak neviete uchopiť, neviete sa k tomu nejak bližšie dostať, tak neminie vás to, nebojte sa. Ešte chvíľu vydržte, dobre? Takže čo sa zmení v skupinke číslo 1, aká zmena tu prichádza, aká zmena čaká skupinku číslo 1, áno. Takže máte tu manifestáciu a máte tu hudbu. Hudba a zvuk, to je také zvláštne, lebo príde mi to naozaj akoby úplne manifestácia cez zvuk, slovom, cez akoby doslova rozoznievate to svoje vnútro niečím nádherným. Čiže áno, toto je niečo, kedy vy prichádzate konečne na to, čo je to vašou hudbou, čo je, akej farby je to svetlo, ktoré vy vysielate von, akú príchuť má tá vaša duša, tá vaša esencia, to. Naozaj je tu veľmi veľká sústredenosť na seba, na vnútro a to je také krásne a veľmi, veľmi príťažlivé, že sa to musí nejakým spôsobom odzrkadliť v tej vašej vonkajšej realite, len ste asi v takom medziobdobí. Takže som zvedavá, som veľmi zvedavá. Idem sa na to pozrieť, že čo o tom môžeme vedieť viac, čo sa o tom teda dozvieme. Čo sa zmení v skupinke číslo 1? Je to kolektívny výklad, dobre? Nemusí s vami rezonovať úplne všetko. Ak by ste mali záujem o presnejší, podrobnejší osobný výklad, v popise dole máte adresu mailovú, môžete napísať, ja vám pošlem bližšie informácie o osobných výkladoch. Aká zmena čaká skupinku číslo 1? Čo sa bude meniť v živote ľudí v tejto skupinke? Čo môžeme čakať? Aká zmena? No... Skupinka číslo 1, vy ste si mákli. To bude veľká zmena, veľmi veľká zmena. Úplne tu vidím zmenu osobnosti, prechádzate, alebo ste nedávno prešli, ale podľa mňa aj prechádzate takou veľmi dôležitou premenou. A tento smútok, to je, viete, vždy, keď prechádzame zmenou, niečo stále akoby umiera, hej, tá zmena proste prichádza niečo nové, ale niečo staré sa vždy končí, hej, a tuto je taký, by som povedala, ten žiaľ, toto je niečo, preto ste ešte v takomto medziobdobí, potrebujete ešte trošku sa ako keby rozlúčiť s tým, kým ste boli, s tou starou osobou, s tou starou osobnosťou, aj keď ja viem, že sa už veľmi tešíte, že už je tu ten závan toho čerstvého nového vzduchu. Hej, tak každá zmena, každá tá premena, tá transformácia so sebou nesie aj ten smútok za tým, čo bolo. Aj keď mnohí z vás mi teraz možno poviete, že ale to je, už sa mi to nepáčilo, to bolo zlé, ale bola to vaša časť, bola to časť vašej osobnosti, časť
vás, ktorá proste odchádza, ktorá zomiera a treba ju oplakať. Treba ju osmútiť. Áno. Takže a zrejme naozaj sa to týkalo tuto v tejto skupinke veľmi veľa ľudí, ktorí prišli akoby zmeniť aj ten rodinný osud, možno nejak tú rodinnú karmu alebo tie vzorce, ktoré sa akoby odovzdávali z generácie na generáciu. Takže tá zmena, ktorá prichádza, že áno, vnímate to dobre, vy ste tí, preto sú tu také veľmi veľké vnútorné zmeny. Vo vnútri konečne ste prišli na to, že sa to nemení vonku, že ja sa túto rozhodnem, že vonku to idem spraviť inak, ale šli ste hlboko dovnútra. Tam ste si prišli na to, ako ste to tam vlastne mali. Všetku tú negativitu ste vyťahali von a rozhodli ste sa robiť to inak. No krása, pozrite sa, aký tuto ste. Ste statoční, odvážni, hrdí, žiariví. Myslím si, že je tu aj taká veľmi sexy energia. Toto je doslova ako motýl z kukly, keď sa vyliahne niečo nové, prekrásne. Hej, doslova, že z húsenice motýlom. Takže toto je zmena, veľká zmena. Čiže vy ste teraz možno trošku taký nervózny alebo netrpezlivý, hej, lebo toto sú tie vnútorné procesy. Preto vám tá karta hovorí, že vydržte. Vydržte, toto vás privedie k úplne novému osudu, k úplne novému životu, k vašej podstate, páni. Budete naozaj nezastaviteľní a budete veľmi, veľmi priťahovať k sebe všetko to, čo ste vždy chceli. Toto je presne to, hej, že už nebežím, už sa nenaháňam tam vonku za niečím, ale tuto som v tej svojej krásnej energii a nechávam všetko k sebe prísť. Všetko. A je to veľmi pekné, lebo naozaj nie je to žiadna taká arogancia. Je tu láskavosť, je tu zraniteľnosť a zároveň hrdosť a vedomie si tej svojej hodnoty. Fú, teda páni, skupinka číslo 1, vy ste si fakt mákli, toto je krásna energia. Krásna, úplne vás, ako obdivujem, toto nie je ľahké, toto nebolo, ani nie je ľahké, toto čím, ako prechádzate a zaslúžite si naozaj ako môj obdiv, moje uznanie a tá odmena vám príde, naozaj tá odmena vám príde v podobe niečoho krásneho, naozaj doslova ako keby meníte ten svoj osud. Vy ste teraz v procese zmeny, takže ako keby čo sa u vás zmení, vy celí ste tou zmenou teraz. Úplne vnímam to, ako cítite zmenu, dýchate zmenu, ako úplne ste celý nový, nádherný, žiarivý, proste tento život starý nejaký úplne nechávate za sebou. Všetko, čo dlho nebolo možné akoby vo vašej rodine, tak vy ste tí, ktorí to prišli zmeniť a urobiť to inak. Hej? Či už tu ide o vzťahy, alebo teda o tú hojnosť, o tú istotu, o to zabezpečenie. Hej? Ale so vzťahmi to určite súvisí, pretože keď vy ste tuto v tej svojej sile, keď ste krásni, keď ste hrdí a keď poznáte vlastne svoju hodnotu, hej, tak už to k vám nemôže pritiahnuť ľudí, ktorí by nemali s vami proste dobré úmysly. Priťahujete podobných, priťahujete tie spriaznené duše. Hej, ten svoj kmeň tých spriaznených duší. No. Tento král pohárov je veľmi zaujímavý. Trochu mi tu nesedí. Musím si ho trošku nacítiť, že čo tu tento chce. Toto je niečo nové. Toto je niečo úplne iné. Preto mi tu nepasuje, hej. Toto je tá zmena. Takže taký odkaz, jeden dôležitý pre vás, skupinka číslo 2, že toto je naozaj veľmi veľká a kompletná premena. Chvíľočku to bude trvať, kým si navyknete na tých ľudí, ktorí k vám prichádzajú, hej? Ktorí sú úplne iní, úplne noví, to je nová energia. Je dosť možné, že budete takí opatrní, hej, na týchto novopríchodzích, pretože ste boli zvyknutí tuto z minulosti na niečo, na tie určité konkrétne vzorce, teraz ste prešli nejakou to premenou, ale predsa len to vnímam, že ste trošičku, áno, že ste opatrní, lebo už nechcete zažiť toto, čo v minulosti bolo,
Hej, takže ste tak trošičku to vnímam na stráži, aj keď nemám tú kráľovnú mečov, ale vnímam ju. Ale to je super, už ste v tejto nádhernej energii. Cisárovná hojnosť. Takže toto je presne to. Už ste si vedomi svojej hodnoty, vy viete, kto ste. Takže už pozeráte na tých ľudí trošku inak, trošku opatrnejšie, už pozeráte, čo oni k vám, čo oni vám prinášajú. Už sa snažíte vnímať to, ako vy sa s nimi cítite, nie ako oni sa cítia s vami. Už ste naozaj pre seba dôležití vy sami. Takže tuto je možno aj nejaký konkrétny človek. Môže to byť aj romantické, ale môže to byť aj možno nejaký mentor, učiteľ, priateľ, nejaká blízka osoba. Ale je to niekto, kto bude, to bude trošku podľa mňa také prekvapko toto pre vás. Bude to také doslova niečo úplne iné, na čo ste zvyknutí. Takže vás to možno trošku vykolají. Nebude to takéto typické, to obvyklé. No zmena, naozaj veľmi veľká zmena. Presne akoby doteraz ste boli zvyknutí, ja neviem, počúvať rock and roll, hej, a teraz príde valčík. Hej, ale bude vás to veľmi akoby zaujímať, hej, len si potrebujete na to zvyknúť, pretože toto je niečo, čo ste chceli, len sa potrebujete naučiť, ako to vlastne vyzerá, aký to má obal, čo od toho môžete čakať, hej, potrebujete ešte trošku, preto je tu vlastne ten čas, toto je ten čas, ktorý potrebujete ešte venovať sami sebe, preto vás vyzýva ten vesmír alebo ten stvoriteľ k takej tej trpezlivosti, že tuto je niečo, čoho ste sa zbavili, ale ešte stále ste v tom procese hľadania sami seba. Ešte stále zisťujete vlastne, učíte sa veľmi veľa o sebe, sústredíte sa na seba, na to svoje vnútro. Čo máte radi, čo nemáte radi, čo vlastne od života chcete a čo od života nechcete. Hej, takže tuto je taký veľmi dôležitý posun. Posun niekam. Ale hlavne od minulosti. Hlavne od minulosti. Od všetkých tých stresov, od všetkého, čo vás ťažilo, čo vás stresovalo. Nechávate veľmi veľa toho naozaj za sebou, preto neponáhľajte sa. Neponáhľajte sa, skupinka číslo 1. Nemáte kam, nič vám neujde, toto vám neujde, neponáhľajte sa. A dovolte si toto osmútiť, otrúchliť, oplakať. Aj keď to bolo akékoľvek zlé, akékoľvek ťažké, dovolte si to akoby naozaj, že dajte si čas uzavrieť túto kapitolu. Nerobte to rýchlo, aby vás to potom neťahalo, aby vás to neťažilo. Hej, naozaj si dovolte takú rozlúčku. Hej, dovolte si byť smutný, poplakať si za tým, čo od vás odchádza, aby ste sa naozaj mohli tešiť na toto nové, aby ste si to mohli užiť, aby ste naozaj mohli už úplne sa potom venovať tomu, že kto vy vlastne ste, čo ste, aký ste vo svojom vnútri a objavovať tieto krásne energie, ktoré tam sú. Áno, čiže tuto vám príde, nebojte sa. Užijete si tých nových ľudí, užijete si tú zmenu, to nové, čo k vám prichádza, všetko to, na to bude dostatok času. A užijete si to naozaj tak, ako ste potom túžili, čo ste vždy naozaj chceli. Tuto vnímam taký ten pokoj. Veľmi tu vnímam pokoj, istotu a také bezpečie, také ako keď úplne nič nemusíte, keď tá energia plynie úplne ľahko, úplne hladko. Toto je pre vás veľmi veľká zmena. Hej? Doteraz naozaj ste boli vy tí, čo sa stále museli snažiť, niečo dokazovať, niečo. Tuto už iba tak pekne ste, nikomu nič nedokazujete, vôbec sa nemusíte obhajovať, nikomu nič vysvetľovať. A práve preto priťahujete takých ľudí, ktorí budú s vami tak pekne plynúť v tejto podobnej energii. Hej, a budete mať taký pocit takej ľahkosti. Hej, že naozaj nemusíte proste nič tlačiť, absolútne žiadny stres, žiadny stres, naozaj, že ak budete na niečo myslieť, tak ten druhý človek v podstate bude myslieť na to isté. Hej, ak budete proste po niečom túžiť, ako to neznamená zase, že on bude nejaký veštec, že nebude tam komunikácia, ale naozaj zo začiatku budete mať pocit takej absolútnej ľahkosti a dôvery, hej, že vlastne nič nemusíte, že proste tento človek s vami iba je, vôbec do ničoho vás nenúti, vôbec nič od vás akoby nechce, ani vás neprenasleduje, ale zároveň vás nenecháva v neistote, hej.
že veľmi dobre a ľahko s vami komunikuje. Hej, nemá problém vám povedať, čo si myslí, čo cíti, ako mu s vami je, zaujíma ho, ako vy sa s ním cítite, hej, takže absolútne vás nenecháva proste v nejakej neistote. Keď vám niečo slúbi, tak to naozaj dodrží, že môžete sa na neho spoľahnúť, hej. Čiže to bude veľmi iné, dosť to bude iné, ako ste zvyknutí. Preto som mala už preto je tu ten Vyselec, už tuto som mala ten pocit, že prichádza vám do života niekto alebo niečo, čo bude úplne iné. Ako som hovorila, tým, že ste vo svojom vnútri a hľadáte sa a je vás to teda viac, je to kolektívny výklad, môže to byť človek, ale môže to byť aj učiteľ a môže to byť doslova ten osud, to vaše poslanie. Hej, že hľadáte to, čomu sa chcete venovať, to, čo chcete robiť. Hej, a možno budete trošičku taký prekvapení, keď prídete na to, že celý čas to tam bolo v tom vnútri, len preto potrebujete smútiť, aby ste to mohli uzavrieť, lebo nevedeli ste sa cez tú starú osobu, ktorou ste boli, cez to dostať. Teraz, keď sa zrodila, alebo rodí sa táto nová bytosť, tak tuto vám príde vyjasnenie si naozaj aj toho, čo vlastne vy chcete robiť v živote, kam sa chcete dostať. Hej, že čo je vlastne tým cieľom, čo je tým zmyslom života. To je aj hľadanie tej vízie, hľadanie toho poslania, hľadanie toho zmyslu, hľadanie tej hudby, na ktorú vlastne vy chcete tancovať. Áno, čiže môže to byť aj človek a môže to byť konkrétne nejaké poslanie, to, čo vlastne chcete robiť. Takže tá zmena je, že určite vás čaká niečo nové, určite vás čaká nejaká nádherná nová cesta a možno teda budete mať oboje, hej, že nájdete vlastne aj ten zmysel života, to poslanie, nebojte, ono to príde, ešte chvíľočku, to bude trvať chvíľočku, ešte vydržte, príde to zatiaľ, je to trošičku také zahalené takou tajomnosťou. Je to, myslím si, ešte trošku pre vás neznámo. Potrebujete tomu ešte dať čas. Ukáže sa to v pravý čas. Nebojte sa, dozviete sa všetko, čo potrebujete vedieť. Takisto, ak k vám má prísť nejaký človek, tak sa nemusíte bať, neminiete ho, stretnete ho. Proste, keď ho budete mať stretnúť, tak ho stretnete. Hej, a je dosť možné, že je to aj prepojené. Hej, že to bude niekto, s kým vy budete, niekto, s kým budete mať nejaký spoločný cieľ, niečo budete spolu tvoriť, nejaké spoločné poslanie, nejakú spoločnú cestu. Hej, čiže je dosť možné, že tou zmenou pre vás bude naozaj to objavenie nielen samých seba, ale aj toho, čo ste tu prišli robiť, čím ste sa prišli doslova ako keby živiť, čo ste prišli ponúknuť tým druhým ľuďom, ako ste im prišli pomáhať. A to naozaj, že vezmete ten svoj život do vlastných rúk. A teda je dosť možné, že budete mať k tomu nejakého pomocníka, nejakého človeka, ktorého doteraz ste neboli schopní vidieť. Ale celkovo si myslím, že táto vaša cesta, toto, k čomu sa dostávate, tá zmena, premena bude naozaj veľmi, veľmi oslobodzujúca. Už naozaj vychádzate von z toho takého obdobia, kedy ste nevideli pred seba, kedy ste nevedeli, kedy ste tápali. Hej, čiže tá zmena sa toho týka, že nebojte sa, bude jasno, vyjde slniečko a všetko pochopíte. Pochopíte aj celú tú minulosť vlastne, že prečo sa diala a oveľa ľahšie sa vám bude kráčať životom. Bude to celé oveľa akoby jednoduchšie. Hej, neznamená to, že už nebudú žiadne ťažkosti, ale tým, že vy už presne viete vlastne, kto ste a už nepotrebujete s nikým vyjednávať, ako som povedala, nič vysvetľovať, nikoho prenasledovať, tak je tu celé sa to tak upokojilo, veľmi taká pokojná energia toho, že ja viem, kto som a kam idem. Hej? A to z vás robí veľmi príťažlivú osobu. Takže naozaj k vám mierí aj to poslanie a buď jeden konkrétny nejaký človek, alebo viac ľudí, s ktorými vám bude dobre, ktorí vás naozaj budú mať radi. Esominci, to je naozaj nejaký praktický nový začiatok. Takže toto je niečo, čo to bude tá zmena, hej, ktorá súvisí s tým poslaním. Čiže môže to byť prakticky nový začiatok s nejakým človekom, ale môže to byť niečo, čomu sa začnete naozaj venovať, čo budete tvoriť, čo budete vytvárať pre nový svet, pre novú zem, sami pre seba. A toto bude niečo, z čoho sa budete veľmi radovať, čo vás bude veľmi tešiť. Hej. Myslím si, že toto je táto karta na záver, to je úplne jasné, hej, že už tuto
Nie sú žiadne kompromisy, žiadne vyjednávačky, žiadne akoby... to je, keď proste máte na prvom mieste seba a je vám to jasné, je vám to absolútne jasné. Hej, a už neustúpite z tejto pozície, už nikdy nezapredáte tú svoju dušu. Hej, už sa nenecháte nikým kúpiť, už sa nenecháte, no presne, už sa nenecháte zviesť týmto nejakým takým tým mamonom alebo nejakými oblbovačkami alebo takými. Hej, čiže toto je veľmi pekné. Veľmi sa mi táto energia je tak krásna, veľmi sa mi páči tá vaša energia. Páči sa mi na tom aj to, že tým, že ste prešli týmto, tak vy veľmi dobre poznáte toto. Hej. Kto prešiel peklom, tak si vie užiť nebo. A na tej vašej ceste jednoducho už toto si pamätáte, túto skúsenosť, takže vy už viete, čo nechcete. Vy už presne viete, čo nechcete. A keď sa konečne dostanete do tej peknej energie, že si budete vážiť sami seba, budete na seba dobrí a budete na seba hrdí, keď to pochopíte, lebo vy ste sa prišli zachrániť sami seba, nikto to neurobí. Nikto ani to neurobí. Vy už to definitívne viete, že proste potrebujete to urobiť vy sami a už ste nekompromisní, hej, už, ako by som to povedala, nestrácate čas proste ako táto krásna cisárovna, hej, cisárovna a máte tu aj toho cisára. Takže už to je jedno, ktokoľvek vám príde oproti, tak vy už nebudete strácať čas s nejakými energiami, s ktorými nerezonujete, s niekým alebo s niečím, s kým vám nie je dobré, hej. V minulosti ste možno vyjednávali, robili ste kompromisy. A však možno, a veď keď ešte chvíľku počkam a on sa zmení. Nie. Vy prijímate tých ľudí tak, ako k vám prichádzajú a pozeráte sa a pekne si to hneď triedite a porovnávate. Hej, toto vy už nechcete zažiť, toto, kde ste boli. Vy už proste sa na to pozeráte tak, že prišiel mi tento človek naozaj pomôcť, prišiel mi odľahčiť, alebo mi prišiel prihodiť túto ďalšie poleno, nejakú svoju zodpovednosť, prišiel mi priťažiť, chce ma zase nejakým spôsobom využiť, použiť, hej. Takže áno, toto už je definitívny odchod od minulosti. Čaká vás tuto veľmi, by som povedala, nový život, nová cesta, kedy už budete investovať do niečoho úplne iného, úplne nového a budete sa z toho veľmi tešiť. A určite to nájdete. To poslanie, to, čo ste vždy chceli robiť, to, po čom ste vždy túžili, to je časť z vás nájde toho naozaj toho milovaného človeka, toho partnera, ktorý naozaj vás bude na tej ceste podporovať. Hej. Toto nebude niekto, kto vám bude tuto hádzať tie polena pod nohy, niekto, kto vám bude závidieť, kto bude žiarlivý, kto bude s vami súťažiť. Nie, toto bude podporná osoba. Veľmi by som povedala podporná osoba. Toto vnímam až taký naozaj, taký dobrodinec, taký aniel. Hej, niekto, kto sa proste bude s vami tešiť z každého vášho úspechu a to je tak super mať pri sebe takéhoto človeka, lebo toto je niečo, na čo ste z minulosti neboli zvyknutí. Takže toto vám veľmi prajem. Hej, skôr ste boli zvyknutí na túto toxicitu, na tie nezdravé vzťahy, na tie všelijaké závislosti. A preto som hovorila, že pre vás to bude veľmi nové, veľmi iné, veľmi povznášajúce, veľmi radostné, že zrazu máte pri sebe niekoho, kto sa proste s vami teší a kto vám pomáha, kto oslavuje s vami každý ten ďalší úspech na vašej ceste, kto vás posúva dopredu a kto je pre vás aj vzorom, na koho sa môžete pozerať naozaj s láskou a s úctou a on pozerá s láskou a úctou na vás, hej, že si vás doslova dá, ako tým nemyslím, že vás má akoby na piedestáli, ale niekto, kto vás obdivuje, hej, a koho môžete obdivovať vy, kto si vás nesmierne váži za to, akou cestou ste vlastne prešli. Hej. To je veľmi pekná energia tuto a naozaj si to zaslúžite. Som veľmi rada, že vás čaká táto zmena, že vám toto prichádza a mierí do života. Dobre? Takže vyložím vám k tomu, teda k tej zmene ešte nejakú takú podpornú manifestačnú kartičku z kariet, ako si správne prijať. Takže očakávania nie sú často naplnené len preto, že očakávam, že budem sklamaný. Presne. Takže toto je veľmi dôležité. A nachádzate sa v tom, ako som povedala, v takom medziobdobí. Takže naozaj očakávajte to najlepšie. Rozlúčte sa s tým starým typom osobnosti a ako som hovorila, ak vám nie je úplne ešte jasné, že kam idete alebo kde sa chcete dostať, čo je to vaše poslanie, neočakávajte, že budete sklamaní. Očakávajte to najlepšie a to najlepšie k vám príde. A ja vám to želám, z celého srdca vám to prajem, lebo si to zaslúžite, každý si to zaslúži. Takže kartička z myšlienok srdca od Louise Hayovej pre skupinku číslo 1. Nasledujem svoju vnútornú múdrosť. Presne tak.
nasledujem svoju vnútornú múdrosť. A ešte... Takže som so sebou spokojná alebo spokojný, prijímam sa a verím, že robím správne rozhodnutia. Áno, toto je to, čo teraz potrebujete, hej. Dôverujte si, ja som vám to hovorila na začiatku, hej, ste dobre, len ste v tom procese, ste v tej kukle, idete sa ako keby teraz len vyliahnuť, toto vaše nádherné nové ja ešte len teraz prichádza na svet, hej, a takisto si... Uvedomte, že ste na správnom mieste, ste presne tam, kde máte byť. Z tohto sa naozaj dostanete sem do tej nádhernej kráľovnej palic. Takže kamkoľvek idete, kohokoľvek stretnete, nachádzate lásku a najvyššie dobro, ktoré na vás čaká. Hej, toto je také vaše, by som povedala, najbližšie motto. A je to veľmi taká pekná, taká dobrá, láskavá energia, súcitná, ale zároveň silná. Hej? Ste zraniteľní, ste láskaví, ale ste v tej svojej sile. Hej, že áno, ste dobrí, ste láskaví, ale poznáte svoju cenu, svoju hodnotu. Hej, to neznamená, že budete na seba preberať nejakú zodpovednosť druhých ľudí. Hej, že budete na seba brať nejakú toxicitu alebo nejaké záväzky alebo niečo, čo s vami nerezonuje. Hej, že máte naozaj právo chcieť toto najvyššie dobro a tú lásku, ktorá na vás určite čaká. Dobre? Takže ďakujem veľmi pekne, skupinka číslo 1, že ste so mnou strávili svoj čas pri tomto výklade. Držím palce. Želám vám krásne dni, majte sa krásne. Vidíme sa zase niekedy inokedy pri nejakom ďalšom výklade. No, skupinka číslo 2 s citrínom, vítajte. Ideme sa pozrieť na to, čo sa zmení u vás, aká zmena vás čaká. Vnímam tu takú veľmi, takú pozitívnu, takú ľahkú energiu. Aj keď teda tu mám, že obmedzenie je sila, hej, ale máte tu slobodnú vôľu. A veľmi cítim, že vám prichádza také obdobie, kedy máte byť vidieť, kedy akoby vám to dôjde, že vy si vlastne určujete tie svoje hranice, hej, aj svoje obmedzenia. Hej, čo som povedala teraz, to je to isté. Hranice a obmedzenia. Dobre, prepáčte. Nie, opačne som to myslela, hej, že vy si určujete to... Áno, v podstate toto isté, hej, že či budete obmedzení, alebo či budete rásť, či budete expandovať. Je to vaša slobodná vôľa, teraz na to prichádzate. A teraz akoby vám prichádza také obdobie, kedy vám začína byť jasné, že je to naozaj len na vás, čo si dovolíte, kam až akoby sami seba pustíte. Že kde ste schopní zájsť, že to naozaj nezáleží od toho vonkajšieho sveta, od tých akoby obmedzení, ktoré sa vám zdajú, že sú tu, ale v podstate si ich kladiete sami sa obmedzujete. Takže vám to dôjde, no toto bude zaujímavá zmena. Nebudem tuto okolo toho špiritizovať, idem sa pozrieť. Ešte si vyložím jednu kartičku, túto výlohu. Čo sa zmení? Skupinka číslo 2, svetlo. Nádhera, svetlo a liečenie. Prekrásne, prekrásne. A toto je, každý má v podstate takú prirodzenú schopnosť liečiť druhých, aj vy. Svetlo. Toto je niečo, preto vnímam, tu je krásna, ľahká energia, je tu energia svetla. Tuto je nejaký prekrásny dar, ktorý ako keby ste mali iba vy, skupinka číslo 2. Je to akoby schopnosť vidieť veci inak ako iní ľudia, akoby nahliadnúť tak akoby za to obvykle, za to akoby vyniesť, vytiahnuť od niekiaľ tú krásu, ktorý ostatní nie sú schopní vidieť. Nádherné, nádherné, dobré. Idem sa pozrieť. Ideme na tarot, takže pozrieme sa. Je to kolektívny výklad, dobre, takže nemusí s vami rezonovať úplne všetko. Ak máte záujem o presnejší, podrobnejší osobný výklad, tak mi napíšte na mailovú adresu dole v popise pod videom, dobre? A ja vám pošlem presnejšie informácie o osobných výkladoch. Zmena. Aká je toto zmena, ktorú teda zažijú ľudia tuto v skupinke číslo 2? Čo sa zmení? Čo sa zmení? No dobre, asi úplne všetko. Áno, 8 pohárov.
tuto začínate naozaj niečo nové, úplne novú kapitolu. Odchádzate od niečoho starého, čo vás neuspokojovalo, ale myslím si, že budete taký neudržateľný. Pozrite sa, ako on sa snaží ho udržať, hej. Nemyslím si, že by ste robili nejaké unáhlené, nepremyslené rozhodnutia. Skôr si myslím, že ste taký rozkokošený trochu, hej, že keď objavíte, keď naozaj prídete na to, že iba vy sami si určujete tie hranice, tak budete k neudržaniu, hej. A to je také, je tu veľmi veľa tej hravej energie a naozaj, ako keby ste sa tak trošku, že rozbesnili je to, ale veľmi sa mi to páči, pretože zároveň tu máte tú kráľovnú minci, čiže bude vás mať čo držať pri zemi, hej. Vôbec sa akoby neobávam, že by ste niekde akoby uleteli. Je tu niečo, čo... Ale cítim takú veľkú bezhraničnosť, takú slobodu. Prekrásna energia veľkej slobody, radosti, tvorivosti. Takže u vás, čo sa naozaj zmení, je to, že... A mám taký pocit, ako keby ste konečne už prestali riešiť tie peniaze. A práve to vám ich tu prinesie, hej, že sa pustíte do tej hravosti, že proste vykúkne to vaše vnútorné dieťa, vy sa s ním skamarátite a pôjdete robiť to, čo ste dlho robiť nemohli a to, kde vás ono volá a ono vám povie, že pozri, čo my všetko môžeme, pozri, čo my všetko dokážeme, poď, ideme my dvaja zmeniť teraz svet a vy poviete, dobre. Hej, a to vám akoby úplne trošku zabudnete na to, že máte byť seriózni a že máte nejaké povinnosti a že máte zarábať a doslova sa začnete hrať. Nádherná, hravá, tvorivá energia to je. A to vám prinesie tie peniažky. Tuto je niekto naštvaný. No, máte tu asi niekoho, kto vám to trošku možno bude sabotovať, hej. Ale ja si myslím, že toto je presne to, že toto sú táto kráľovná mečov, v tomto prípade ju vidím ako tie vaše obmedzenia, tie vaše limitácie, ktorým vy sa teraz smejete doslova do tváre, hej, že pozrite sa, aká je ona tuto vážna, ale táto má síce v ruke peniažtek, ale taký úškrn, taký, že ja viem svoje, hej. Ja si tu idem tvoriť niečo, áno, presne niečo pre seba, niečo veľmi krásne, niečo veľmi svetlé. Áno. No, toto veľmi vnímam ako tie obmedzenia, ako niečo, s čím vy už sa vôbec akoby nekamarátite, s čím už vôbec nesúzniete. Že už to definitívne púšťate. Ešte vás to drží trošičku, taký malý povrázok, ale už je to naozaj len kúsok, aby sa to prelomilo. Že keď ste sami sebe pánmi, keď počúvate, áno, keď idete po tej ceste srdca, počúvate to volanie, a už vás to veľmi ťahá za svetlom. Ako by ste sa úplne rozhodli, že proste skoncujete. To je tak pekné. Ako by ste sa rozhodli počúvať to srdce a že je vám úplne jedno, čo vám ukazuje tá vonkajšia realita. Nemyslím tým, niektorí vám budú, toto je presne ono, že niektorí vám budú hovoriť, že vy sa klamete sami seba, ako môžete tomuto a tomuto veriť. Pozrite sa von, pozrite sa na ten svet a čo sa tam deje a všetky tie vojny. A vy už si tak sa zasmejete a proste myslíte si svoje a viete, že ten váš vonkajší svet závisí od toho vášho vnútorného, že aký bude ten vnútorný, taký bude ten vonkajší, že vy už vlastne viete, toto je to presne, že tie obmedzenia, že vy máte slobodnú vôľu, vy sa viete rozhodnúť, ktorou cestou chcete vlastne ísť a čo chcete vo svojej realite vidieť. Vy už viete, že to tam zatiaľ nevidíte, neznamená, že to k vám nepríde. To je presne to svetlo, to je tá absolútna oddanosť a láska k svetlu, že čokoľvek sa vo vašej realite deje, vy ste úplne presvedčení, že idete za svetlom. Áno, toto je to, keď neposudzujete posledný súd, hej, už je mi jedno, tie vonkajšie udalosti, proste nič nemá právo, silu ovplyvniť ten môj vnútorný svet, nič zvonku. Ja som absolútny vládca toho svojho vnútorného priestoru, ja mám tie emócie pod kontrolou, ja sa rozhodujem, či budem smutný, alebo či sa budem tešiť, hej. A keď tuto príde niekto, kto ma bude ťahať zase do tých svojich nejakých s prepačením, viete čo, tých nepekných vecí, hej, tak ja proste mu poviem, ty keď chceš, tak buď si tam, ale budeš tam sám. Lebo mňa toto nebaví, mňa toto nezaujíma. Ja sa chcem
Mňa zaujíma, čo som tu prišiel robiť, alebo prišla robiť, čo som prišla tvoriť. Mňa zaujíma toto svetlo. Mňa nezaujíma ten tvoj pesimistický pohľad na svet a tie tvoje starosti a toto a čo máš so susedov a čo máš s hentým a čo máš s týmto. Hej. Ja som tu prišiel riešiť seba a prišiel som riešiť lásku a svoju budúcnosť a presne toto ma zaujíma. Hej. Vy viete, že už mali ste v živote tiež všeličo a vy už teraz viete, že každý má slobodnú vôľu, nie len vy. Čiže ak tu máte takúto nejakú osobu, tak vám už na vás nemá taký dosah, ako na vás mala, lebo vy už viete, že aj ty to môžeš zmeniť. Keď môžem ja, môžeš aj ty. A keď nechceš, tak si tam zostaň, ale ja idem za svetlom. Takže nádherná, tvorivá energia. Áno, pozrite sa, tretiu kráľovnu tu máme. Takže toto už je naozaj taká cisárska energia, kráľovna palíc. Hej, už je rozhodnuté, hej, už tuto nie je cesty späť a vy presne viete. Kráľovna palíc je jedna naozaj z tých, ktorá pozná tie svoje obmedzenia. Hej, má pri sebe čiernu mačku, tu ju nemá na tejto karte. Čiže úplne presne to vnímam, že táto už je absolútne neobmedzená. Tu už nič nedrží späť. Tá už proste vykračuje do toho svojho nového života a robí veci, ktoré miluje, ktoré ju bavia. Naozaj to je iskrivá, toto je tá tvorivá energia. Toto je to, keď ja potrebujem už ísť a robiť niečo. A vy to veľmi potrebujete. Čiže to je tá zmena, kedy už konečne si to dovolíte, že proste už vás nič nezastaví, žiadne blbé vzorce, žiadne názory druhých ľudí. Ale vieš, s tým sa neuplatníš a vieš, toto sa ti nepodarí a vieš, to by si musel mať talent, alebo vieš, koľko je takých ako ty. Toto pozrite sa. Hej, toto vy jedným uchom dnu, druhým von. Vidíte, vy ste tuto vyzenovaní v tej svojej krásnej energii a vy viete, že čokoľvek budete robiť, keď to budete milovať, takže vás to uživí. Takže a je tu tá hravosť. Už ani neberiete ani seba, ale ani svet tak veľmi vážne. A presne preto sa stávate tými bezhraničnými. Preto to je, ja to vidím úplne ako let, ako nejaký let ku hviezdam. Že jednoducho ste si uvedomili, že si môžete splniť čokoľvek. Takže akýkoľvek projekt, čokoľvek chcete urobiť, vytvoriť, je tu proste nádherná energia. Toto je presne to, čo som hovorila na začiatku. Tuto je prekrásna schopnosť u vás a nedajte si to prosím nikým zobrať. Ak ju nemáte, ona vám príde. Vy naozaj máte to, čo títo ľudia nie sú schopní vidieť. Hej, vy vidíte ako keby za hranicu toho. Hej, toto je presne tá vaša neobmedzenosť, to vaše vizionárstvo, tá vízia nového nádherného sveta, tá tvorivosť, to je to vaše umenie, to je tá vaša láska k tomu umeniu a k tomu, že ja tuto vytiahnem, kde iní vidia bolesť a utrpenie. Ja vytiahnem odtiaľ krásu, ja odtiaľ vytiahnem to nádherné, ja odtiaľ urobím z toho spravím tú lekciu, to poznanie, takéto memento pre druhých. Pozrite sa, dívajte sa, radujte sa, plačte, žite. Hej, toto je to prekrásne posolstvo, čo vy vidíte a čo vy tvoríte a ukazujete to druhým. Pozri sa, ale ty tam vidíš toto. Ale pozri, čo tam ešte je. Pozri, aká nádhera tam je skrytá. V tej situácii, v tom živote, v tom obraze, v tom kvete, v tom úplne čokoľvek. Hej. Toto je niečo originálne, jedinečné, čo máte iba vy. Nedajte si to nikým zobrať. Nikým si to nedajte zobrať, lebo tuto sú tu takí nejakí, čo im to vadí. Vadí im, keď sú okolo nich takíto ako vy slobodní. Veľmi slobodní, kreatívni a tvoriví, hej. Takže áno, toto je možné, že to bude nejaký taký superský, nejaký váš rodinný príslušník, čo sa z toho až tak neteší, alebo proste vnímam tu, že tu máte nejakého kazi sveta, hej. Ale ako hovorím, ako už je to jedno, to je tá zmena, že vy ste nezastaviteľní, hej, tento človek nejak v živote už vám nemôže ublížiť. Toto kedysi nad vami malo moc, ale toto sa definitívne skončilo, alebo teda končí a tá zmena naozaj je, že táto krásna vlastnosť, ktorú som teraz povedala, že máte to vidieť za všetkým tú nádheru a ukazovať ľuďom to, čo nevidia. Už to viete, že to máte. A už viete, že ste tu prišli urobiť veľké veci. Darmo vám títo budú rozprávať, že sa máte držať pri zemi. Toto je už akoby minulosť, hej. Toto je, áno, presne, že zavretý za plotom. Nie, vy ste prišli žiariť, vy ste prišli byť videní. Vy ste prišli
tvoriť pre druhých a naozaj prišli ste dávať, prišli ste sa z toho radovať, prišli ste ten život si užívať, nebrať sa až tak vážne, čiže tým pádom, tým, že neberiete seba tak vážne, neberiete ani druhých, preto oni nad vami nemajú moc. Hej? Lebo tým pádom už nemôžete ani ich brať tak vážne, už vidíte toto, že toto, čo oni tu žijú, čo oni majú, že oni keď by chceli, tak to môžu šmahom ruky zmeniť, ale nechce sa im. A vadí im, že vy máte tú silu, tú odvahu to ísť a urobiť, že vy vlastne žijete tento svoj sen. A preto vám ten vesmír alebo ten stvoriteľ ponúka čoraz viac možností, hej? Čoraz viac sa tá vaša cesta rozšíruje a otvára a vy stále viac a viac prichádzate na to, že nemáte limity. A toto vnímam naozaj... Toto je to, čo som vám hovorila na začiatku, hej, túto, že každý z nás má schopnosť liečiť. Takže toto niečo, čo vytvoríte, toto, čo vytvárate, čo robíte pre druhých, má neskutočný efekt, nádherný, povznášajúci a liečivý. Hej. Aj keď ste umelci, aj keď tvoríte, malujete, píšete a nemusíte byť tuto priamo duchovný alebo spirituálny, ale to, čo robíte, robí svet krajším, robí svet lepším. To, čo vy robíte, lieči svet. Hej? A preto tu tak skáču 1,20 m, preto sú takíto naštvaní. Hej? Lebo vy to, čo vy vytvárate, toto niečo nádherné sa dotýka srdc druhých ľudí. A núti ich to pozrieť sa na svoju bolesť. A nie každý má takú odvahu ako vy pozrieť sa na tú bolesť, pozrieť sa na to zranenie, otvoriť tú ránu, dovoliť, aby do nej vniklo to svetlo a stať sa lepšou bytosťou. Nie každý má tú odvahu a vy ju máte a ja vám za to tlieskam. Pozrite, toto máte, toto liečenie, nádherná miernosť. Takže taká veľmi prekrásna umelecká skupinka, ktorá kráča za svojimi snami a tá zmena podľa mňa bude tá, že sa vám bude čoraz viac dariť a čoraz viac sa budete podľa mňa aj otvárať svetu. A čoraz viac ľudí bude oceňovať to, čo robíte a naozaj konečne prestanete sa tuto niekde šmrdoliť v malom a začnete si dávať veľké ciele, veľké, lebo už pochopíte, že toto z tejto minulosti nad vami nemá žiadnu moc. Hej, toto je ten dôležitý aha moment, kedy sa vám zasvieti, že všetci majú slobodnú vôľu, ja mám slobodnú vôľu a ja sa rozhodujem, že kde až môžem ísť a kde nemôžem ísť a kde až môžem expandovať a kde až môžem rásť. A hej, akoby predtým ste možno mali také malé túžby, malé želania, ale teraz už prichádzate na to, že áno, že vy ako jedinec, ako originálna jedinečná bytosť môžete zmeniť svet ako individualita. Hej. Tým, že zmeníte seba, tak môžete zmeniť veľmi veľa vecí, že máte na to dosah. Hej, že neznamená to, že vy potrebujete akoby meniť niečo, ísť za niečo, bojovať alebo neviem čo, že môžete zmeniť svet tým, čo vytvárate, tým, čo robíte sami pre seba, tým, čo robíte z radosti a tým, čo robíte z lásky. Hej, takže toto je toto, čo nad vami malo moc, táto minulosť, hej, títo rôzni ľudia, ktorí doslova to cítim tak, lebo tuto máte k tomu 6 pohárov, čiže toto bolo niečo už z vášho detstva. Vy ste boli svetlo, vy ste boli veľké svetlo už keď ste boli maličky, hneď proste ako ste sa narodili. Vy ste sa tu tak rozbehli do toho sveta, že to tu idete meniť, že to budete žiariť a táto vás tu sepálila, vás tu zosekala, že nie. Hej, takže ste zostali chvíľku taký zaseknutí, ale tá zmena je, že z tohoto sa už dostávate. Už nikto vás tu nemôže držať v takomto. Toto je naozaj minulosť, ako som hovorila. A vy toto je presne návrat k tomu vnútornému dieťaťu, kedy ho zoberiete za ruku a poviete, poď my sa vykašľame na túto potvoru, na túto bežtiu, čo nám tu strpšovala život a ideme si robiť tento nádherný svet a ideme liečiť a ideme pomáhať a ideme tvoriť. Poď ty moje nádherné vnútorné dieťa. Áno, vášeň, energia, radosť, láska. Ideme robiť to, čo nás baví. Hej, toto je, pozrite sa. Dám to sem takto, hej, to už je minulosť. Toto
toto sa už vás naozaj netýka. Toto je pre vás dôležité, hej, toto svetlo, kam vy smerujete a čo ste sa rozhodli robiť, čo ste sa rozhodli tvoriť. Od tohoto už definitívne odchádzate, ale toto si myslím, že idete za tou 9 pohárov, za tým svojim novým začiatkom, za tým, čo ste tu prišli robiť. Áno, pozrite sa, wow, král minci. Voľba. Hej, vy viete, že vy si vyberáte, vy si tvoríte svoj nový svet. Takže je tu určite, by som povedala, aj hojnosť, prosperita, ale hlavne je to také, keď už sa nebojíte akoby výjsť von s tým, čo máte vnútri a žiariť a je to prijímané veľmi láskavo, veľmi pozitívne, s veľkou odozvou, hej, lebo mali ste tam, neviem, či to bolo ako keby úplne trauma, ale naozaj mali ste tam z tejto minulosti niekoho, kto vám dal na dosť dlhý čas akoby takú tú stopku, hej, a tuto teraz si vlastne uvedomíte, kto je tento človek, kto je toto, táto celá, kto je čo, akú má nado mnou moc táto minulosť, žiadnu. Kto je toto, čo ma tu obmedzuje? Veď celé je to len hra. Naozaj, ako som hovorila, že beriete to oveľa s takou väčšou ľahkosťou a dostávate sa do tej svojej sily a uvedomujete si, že ale však to je môj život. Ja rozhodujem o mojom živote. Ja rozhodujem, ako budem svetlý, ako budem tmavý a čo budem, či budem závislý, či budem nezávislý. Hej? A ty nemáš nado mnou už žiadnu moc. Hej? Väčšinou ako deti to tak býva naozaj, že keď sme proste závislí vtedy vlastne potrebujeme, hej, nevieme sa ešte o seba sami postarať. Ale tuto už definitívne prichádzate na to, že dokážete čokoľvek, hej, a že presne toto vás držalo možno tá minulosť v takom strese, hej, že či si teda, keď pôjdete naozaj robiť to, čo milujete, či sa dokážete tým o seba postarať, či si dokážete tie peniažky zarobiť, ale tá hojnosť, už na to ste prišli, už to viete, že je vo vás, už vám to nikto nezoberie. Hej, takže nielen, že je tu tá radosť, to spojenie s tým vnútorným dieťaťom, ale týmto doslova ste príkladom pre druhých a liečite svet tým, čo robíte, tým, čo tvoríte a ste takým majákom, naozaj takým svetielkom pre tých druhých, aby urobili to isté. Nádherné, krásna energia, veľmi veľa slobody a tvorivosti je v tejto skupinke. Takže idem vám vytiahnuť manifestačnú kartičku k tomu, takú na povzbudenie, také, čo by vám teda ešte pomohlo na tejto vašej ceste, k tejto nádhernej zmene, v ktorej sa možno už práve teraz nachádzate. Takže dôverujem prúdu života. Áno, aj vám to ladí, pozrite, aké je to krásne. Veľmi podobné kartičky. Dobre, a ešte od Louise Hay. Myšlienky srdca, čo ešte by ste potrebovali na túto svoju krásnu cestu. Takže všade som radostne vítaná, alebo vítaný presne. Toto už nebudete stretávať, toto sa skončilo a naozaj vám do života prichádzajú ľudia, pozrite sa, ľudia so mnou radi pracujú a sú so mnou radi, áno. Budete stretávať tých, ktorí budú s vami radi. Keď vyjadrujem svoje myšlienky, pocity a nápady, ostatní ich vítajú a ľahko ich chápu. Takže toto je presne to, čo sa vám teraz deje, alebo sa vám to bude diať, to je tá zmena. Hej, presne, nemusíte nič vysvetľovať, nemusíte sa obhajovať, nemusíte proste môžete žiariť hotovo, bez nejakých ospravedlnení, nadrzo a silno a intenzívne a idete do toho svojho života. Áno, takže presne. Som slobodná, môžem byť sama sebou alebo sám sebou, áno. Toto je toto, čo som tuto vnímala, hej, že ste nemohli byť tým svetlom, nebolo vám to dovolené, ale toto sa mení. Vesmír vám tu prichádza povedať, tento vtáčik je, podľa mňa, to je posol toho ducha, ktorý vám prišiel povedať, že prichádza obdobie, kedy si budete užívať sami seba. Áno, ten blázon je veľmi aj o tej slobode. Čiže vidíte sami seba ako slobodnú, alebo slobodného, ste slobodní vo svojej mysli, ste slobodní vo svojom tele, ste slobodní vo svojom živote, to je tak krásne. Presne, veľmi veľa slobody, ľahkosti, takej iskrivej, žiarivej energie, kedy vás proste už nič a nikto nezastaví, už tuto vás už nič neovláda. Naozaj už nebudete
kvôli nikomu tlmiť toto svoje nádherné svetlo. Takže ja vám veľmi držím palce, veľmi vám to prajem, skupinka číslo 2. Ďakujem, že ste so mnou strávili svoj čas pri tomto výklade. Majte sa krásne, majte pekný deň a vidíme sa zase možno niekedy inokedy. Ešte raz želám. No, dobrý deň, skupinka číslo 3. Takže ideme sa pozrieť, vy, čo ste si vybrali tento zelený fluorid a túto kartičku. Čo vás čaká, aké zmeny k vám prichádzajú. Takže toto bude veľmi o komunikácii, o riešení konfliktov, o zastaní sami seba. Takže prichádza vám taká krásna nová energia, také sebavedomie a naozaj, kedy objavíte v sebe takú silu a uvedomíte si, že čokoľvek ten život vlastne pred vás prinesie, tak dokážete sa s tým popasovať, dokážete to zvládnuť, hej, prestanete to vnímať ako nejaké problémy a začnete to brať ako výzvy. A to je veľká zmena. To je veľká zmena, lebo tým pádom nemusíte byť v takom strese. Nepotrebujete už mať tak veci pod kontrolou, nepotrebujete si to tak až... Nie ste v takom strese, v takom krči a môžete dovoliť nádherným, nečakaným veciam, aby vstúpili do vášho života bez toho, ako hovorím, aby ste to museli ovládať a mať pod kontrolou, lebo vy už viete, že čokoľvek pred vás príde, čokoľvek pred vás ten život postaví, že si to dokážete vykomunikovať. Zároveň tu vnímam takú novú odolnosť, takú silu a úplne nový pohľad naozaj na konflikt. Že prestanete to vnímať ako niečo zlé, niečo, čomu sa treba vyhnúť za každú cenu, ale uvedomíte si to, že ale aj cez tie konflikty sa posúvame, rastieme, expandujeme, hej? Že sú to proste skúsenosti. A že ten konflikt akoby vznikne, ale tým, že ho akoby vyriešime, že je to vlastne kreatívne, že sa otvárame niečomu novému. Hej? A ten konflikt môže pre nás skončiť a dopadnúť dobre, akoby pre obe strany. Hej? A že niekedy je to dobré. Veľmi to potrebujete. Vnímam, tu je toto srdce, ale potrebujete cez tú krčnú čakru, cez tú modrú, akoby potrebujete dať von veľa, akoby zrejme tu vnímam, že je tu veľmi veľa hnevu, akoby vám veľa nebolo dovolené sa nejak vyjadrovať a hovoriť od srdca, povedať si od srdca, hej, čo chcete povedať, zastať sa sami seba, že veľmi, veľmi potrebujete začať niečo zo seba dávať von, vyjadrovať a toto sa zmení, hej. Tuto sa niečo veľmi akoby prelomí a konečne sa vám to bude dať to, čo sa nedalo, tak konečne sa vám toto podarí a to vám veľmi zmení život. Hej? Lebo doteraz ste sa len akoby prispôsobovali, doteraz ste stále len prijímali nejakým spôsobom možno názory tých druhých ľudí, ale tuto teraz konečne si poviete, že a dosť a už jednak pustíte tú kontrolu a jednak už začnete vyjadrovať, čo je vlastne vo vašom vnútri. Už prestanete ako keby stále len počúvať, čo druhí hovoria, názory, ale začnete vyjadrovať ten svoj. A to je dôležité, lebo to je ako by ste potlačili sami seba, aby druhí mohli okolo nejakým spôsobom byť a vyjadrovať sa. A tým pádom vy ste boli v takom útlaku. Hej? A tuto konečne prišiel na vás rád, konečne sa môžete prejaviť. A preto je to tak veľmi veľa tej zelenej. Ja to vnímam aj, že je to spojené, veľmi sa asi akoby uvoľní nejaká emócia hnevu, ktorá bola potlačená. Hej? A že ste si ju možno ani neuvedomovali, hej? A potrebujete to nejak poslať von, hej? Dovoliť si, proste aj sa hnevať na určitých ľudí z minulosti vo vašom živote. Hej? A preto ja hovorím, že odpustenie to je naozaj veľmi dôležité. To nie je akože schváľovať, čo ten druhý spravil. To je o tom, že ja si dovolím sa na neho aj hnevať. Pustím von ten hnev, pustím von ten smútok, všetko to pustím a zostane potom čisto a prázdno, že ja mám s tým človekom vybavené účty. Hej? Že akoby pochopím, prečo sa to dialo, na čo sa to dialo a že nebolo to fér, že ja mám právo sa proste nahnevať, že vtedy, keď som, ja neviem, bol maličký alebo neviem aký, možno nemohol som sa brániť a teraz už som veľký a už viem, že aha, dobre, a mám právo nahnevať sa, nahnevám sa a vyrieším si to s tým človekom vnútorne a ďalej už idem s tým, že výborne a už ma to nezväzuje, lebo ja už teraz sa o seba viem postarať, už nie som teraz maličký, už viem sa zastať sám seba a preto som to možno zažil, aby som vedel, ako to je a že keď som veľký, už to nedovolím, aby mi to robili znova. Hej, toto zobrať si z toho, že si zoberiem z toho tú dobrú vec. Hej, a takisto a môžem pomôcť druhým ľuďom, ktorí zažívajú to isté, čo zažívam ja, lebo ja to poznám, ja viem, aké to bolo, prešiel som si tým. Toto je to pekné, tá lekcia, hej, že si z toho zoberiem tú lekciu. Takže aká zmena nastane v skupinke v živote, skupinky číslo 3 s fluoritom.
Ale vidím vás doslova, že sa radujete zo života, presne aj tu. Máte tu veľmi veľa zelenej. Akoby tie túžby vášho srdca. Konečne. Toto je čakanie na zimu, ale tuto skôr si myslím, že vy ste boli zamrznutí. Boli ste uviaznutí v takom, veľmi ste potrebovali, tým, že ste neboli naučení sa ako keby vyjadrovať a ísť do toho konfliktu, tak vidím tu veľmi veľa také potlačenej energie, také zamrznuté, že ste to mali také skryté vo svojom vnútri. Aj tu pozrite, ona si to ako keby tu stále drží. Hej, a tuto je to zelené, táto už to pustí to všetko von, že už to neskrývate, už toho bolo veľa. Takže super, nádherná zmena. Uvidíme. Ideme pozrieť, je to kolektívny výklad, dobre, takže nemusí s vami rezonovať úplne všetko. Ak máte záujem o presnejší, podrobnejší osobný výklad, tak mi napíšte na mailovú adresu. Dole v popise pod videom ja vám pošlem bližšie informácie o osobných výkladoch. A ideme pozrieť na zmenu. Zmena pre skupinku číslo 3. Aká zmena vám prichádza do života? Čo sa zmení? Takže presne, prichádza čas na vás. Veľmi, veľmi dôležité je tu sústredenie vás samých na seba. A teraz ideme na tie sny, hej, že presne... Keď chcete dovoliť, aby sa vaše sny naplnili. Tuto máte nejaké nádherné vízie, niečo, keď konečne si dovolíte potom túžiť, ale potrebujete aj prestať kontrolovať, ako sa to stane. Potrebujete akoby sa uvoľniť, hej, a už prestať chcieť mať všetko naplánované, všetko pod kontrolou, vedieť úplne presne dopredu, čo, kto, kedy, ako, lebo potom vám ten stvoriteľ, ten vesmír to nemôže doručiť, keď to stále ovládate. Nemôže k vám prísť nič nečakané, môže k vám prísť len to, čo predpokladáte, čo máte proste v hlave. Čiže tuto je konečne sa rozvíja u vás, to je tá veľká zmena, taká dôvera. Dôvera v ten vesmír, dôvera v toho stvoriteľa, dôvera v to svoje vnútorné dieťa. A to, že, ako by som to povedala, tá schopnosť, hej, to, že sa rozhodnete, že už tu budete sami pre seba a že ste schopní ísť aj do toho konfliktu a zastať sa sami seba, tak presne to spôsobí, že už potom nepotrebujete tie veci tak kontrolovať a ovládať. Hej, lebo už viete, že ich zvládnete, keď prídu, takže už nemusíte dopredu vedieť, čo sa stane. Chápete ma? Hej, toto je to, čo vy potrebujete a čo vám prichádza. A to je, pre vás je to super, pre vás je to skvelé. Takže sa dostávate do nádhernej energie, ako hovorím, tie splnené sny, hej, ochraňujte svoje sny. Tuto, tá 9 pohárov, konečne sa dostanete do tej nezávislosti, hej, že už nie ste v takom tom krči, v takom strese zavretí, lebo už viete, že možno ste aj preberali tak trošku zbytočne zodpovednosť druhých ľudí na seba, hej, že ste veľmi riešili tým, že ste boli takí potlačení v tom, že tí druhí sa vyjadrovali, vy ste seba nemohli. Hej, a boli ste stále v takom, že ako bude prijaté to, čo vy poviete, to, čo vyjadríte, presne. Lebo tu je ten strach z toho konfliktu, že nebudete milovaní, že nebudete prijímaní takí, akí ste. Tuto vám je to už jedno. Tuto vám je to už jedno a ja vám tlieskam, to je super. Presne, to je perfektné. Hej, presne toto je ono. Hej, akoby kvôli tomu, aby ste boli obľúbení, aby ste boli, tuto veľmi ste možno boli zvyknutí naozaj byť tu pre druhých, stále iba pre ich nejaké potešenie, pre ich radosť, pre ich... A veľmi ste boli obmedzovaní a potláčaní v tom vyjadrení. Čiže preto tu je, že vyjadrite sa, už povedzte svoju pravdu, potrebujete hovoriť svoju pravdu, ísť, žiť svoj život, ísť naplňovať svoje sny. Hej, lebo stále proste všetko bolo dôležitejšie okrem vás, okrem vašej tej energie. Áno. Čiže presne toto, keď ste stále akoby uprednostňovali tých druhých, ako vy ste veľmi dobrá a láskavá bytosť. Hej, to je všetko v poriadku. Ale to proste neznamená, že nemôžete ísť do konfliktu, lebo to vám potom priťažuje. Hej. Keď sa snažíte predísť konfliktu alebo zabrániť konfliktu, hej, tak to je proste presne to, že zbytočne riešite, pretože ten konflikt by ani nemusel nastať, ale vy už dopredu riešite, že aha, toto keď ja niekomu teraz poviem alebo toto urobím a to sa tomu druhému nebude páčiť. Čiže zbytočne beriete ich rozhodnutia, ich zodpovednosti na seba. Už dopredu predpokladáte, ako ten druhý zareaguje a to vás oslabuje, to vás zmenšuje, to vás obmedzuje, hej, to vás limituje a potom nemôžete žiť tie svoje sny, žiť ten svoj život. Hej, čiže tuto je zmena. Zmena. Konečne prestanete to za druhých riešiť, ako to oni príjmú a čo si budú myslieť a čo s tým oni urobia.
Hej, to neznamená, že budete nejaký, ako by som to povedala, že budete bezohľadní, hej. To nie. Ale už jednoducho nebudete uprednostňovať druhých pred sebou. Keď cítite, že potrebujete niečo povedať, tak to poviete. Keď cítite, že potrebujete niečo urobiť, tak to proste urobíte. Hej, už tu nebude taká tá energia, že joj, len aby dobre bolo, len aby bolo dobre. Tuto už proste ste v tom, že áno, aby bolo dobre, ale aby bolo dobre pre vás. A nie je to sebecké. Nie je tento kráľ palíc, ktorý tu je, tento nie je egoistický. Hej, tento je v prvom rade predovšetkým potrebuje on byť v pohode. Hej, a on nebude túto zbytočne dopredu riešiť, že keď niekomu niečo povie, že či on chudáčik, ako to on príjme, ako to zoberie. Pretože tuto konečne si uvedomte, že vy ste sa s tým vždy museli vyrovnať. Vám každý si s vami akoby nebral rukavičky alebo servitku alebo neviem čo a vy ste si to museli vyriešiť. Hej? Na vás bola zodpovednosť. Takže takisto teraz neberte na seba zodpovednosť druhých ľudí, ako to budú nejakým spôsobom riešiť, že čo im vy poviete, pretože keď vy ste sa s tým dokázali vyrovnať, takisto aj oni. Ak nemáte zámer, úmysel škodiť a ubližovať, ak to naozaj myslíte dobré a ide tu iba o to, že proste vyjadrujete to, čo máte vo svojom vnútri. Pozor, toto zase nemyslím tak, že vy idete na silu niekomu pomáhať. To nerobte. Hej, cesta do pekla býva dláždená dobrými skutkami. Hej, toto zase nemyslím to, že aby ste to zase neprehnali, neotočte to zase naopak, že ako vy si myslíte, aby tí druhí, čo by mali robiť, lebo to je zdroj najväčšieho utrpenia. Keď vy si myslíte, ako druhí ľudia by sa mali správať, čo by mali robiť, ako by sa mali chovať. Hej. Ale toto si myslím, že vám nehrozí. Tuto naozaj len, lebo vy si potrebujete dovoliť byť konečne, ako by sa naozaj, že sami sebou. Sami sebou počúvať hlas zase toho svojho vnútorného dieťaťa, toho srdca. A keď niekto si myslí opak alebo niečo iné, tak nebať sa povedať tú svoju pravdu, svoje vnútro, vaše vnútorné dieťa je vaša pravda. To, čo chcete urobiť, to, čo chcete žiť, ako to, čo si myslíte, môžete povedať, hej. Nie to, čo si myslíte, že by druhý mal urobiť, ale to, čo si myslíte, že je pravda o vás a o vašom živote. A to s tým bez debaty, to nie sú kompromisy, s druhými ľuďmi sa o tomto nedebatuje. To je váš život, toto je vaša pravda a oni nech si žijú svoj život a svoju pravdu, hej. Čiže toto je pre vás veľmi, veľmi dôležité, presne. A naozaj doteraz tuto ako keby naozaj ste boli dosť takí potláčaní, úplne naozaj nejaká akoby iná osobnosť, hej. A práve preto, že ste zvyknutí stále to vidieť určitým spôsobom, stále to robiť určitým spôsobom, mať to pod kontrolou, mohla by vám tuto ujsť nejaká príležitosť, niečo dôležité, to je presne toto, to nečakané, toto, čo vám chce ten vesmír doručiť, ten stvoriteľ, čo vám chce priniesť. Takže preto potrebujete to prestať trošičku ovládať a kontrolovať, pretože je tu pre vás veľmi veľa hojnosti, veľmi veľa darov a splnených snov. Doslova to vnímam ako čaro a mágia, ktoré vám chcú vstúpiť do života. Hej, a čím viac budete autentickí, čím viac budete originálni a sami sebou a čím viac proste nedovolíte druhým, aby prekračovali vaše hranice aj za cenu konfliktu, hej, tak tým viac sa budete mať naozaj dobre, tým viac budete prosperovať, prekvitať, tým viac sa vám bude dariť, presne. Takže nielen, že vám naozaj môžu prísť do života peniažky, ale aj láska. Ale toto si myslím, že je skôr, toto nevnímam ako nejakého druhého človeka, toto naozaj sú proste energie, tá energia toho sebavedomia a tej prosperity a tej hodnoty a toho, že aha, konečne vám to dôjde. Konečne vám to dôjde. Možno to raz, dvakrát vyskúšate a uvedomíte si tú sladkosť, tú láhodnosť, tú opojnosť toho, keď si dovolíte byť tu sami pre seba. Zastať sa sami seba, hej. A už nebyť ticho, lebo keby som ja to teraz, keď to radšej to nepoviem, lebo ja to poviem a ten druhý potom, ja neviem, čo si bude o mne myslieť a tuto vám je to už úplne jedno, hej, čo si kto myslí. Toto je to, že tá vaša pravá podstata, tá pravda proste potrebuje ísť von. Hej, jednoducho, to sa nedá žiť život bez toho, aby sme nevyžárovali von svetlo, keď ho v sebe máme, iba preto, lebo tma druhých je taká veľká, že by sa mohli cítiť ublížení. Hej? Lebo keby my sme priveľa svietili, keby my sme žiarili, keby my sme excelovali, keby my sme, no tak tí druhí by možno chudačikovia, ja neviem, ako by to oni zobrali, hej, že možno sú horší, možno by sa trápili a možno to už nie je vaša starosť, hej. Hej, že možno ich svetlo by nebolo také výrazné, hej, alebo oni možno by museli niečo, ja neviem, ubrať a podobné.
hej, alebo oni by, to naše svetlo je tak silné, že by svietilo na tie ich zranenia a to by im možno vadilo a boli by smutní. Ale presne to potrebujú, chápete ma? Presne to tí ľudia potrebujú, aby vy ste im svietili na tie zranenia. Hej? A jasné, že môže to potom vyvolať konflikt. Jasné, že sa im to potom nebude páčiť. Hej? Lebo sú nútení s tým niečo urobiť. Ale o to ide. Predsa o to ide pre Boha, aby sme ako by som to povedala, viete, lebo aby sme sa vyvíjali, aby sme to nešírili toto ďalej, túto bolesť. Čokoľvek ste prežili, my sme prežili proste ako deti. Ak si to v sebe nevyliečime, tak to odovzdávame ďalej. To zlo sa šíri, tá toxicita sa šíri ďalej. Každý človek, ktorý si to v sebe nespracuje, tak to odovzdáva na tú ďalšiu generáciu. Alebo všimnite si naozaj, ako sa správajú, ako sa chovajú šťastní ľudia. Šťastní ľudia prajú všetkým lásku, šťastie a dobro a iba nešťastní ľudia potrebujú škodiť. Iba nešťastní ľudia si budujú akoby ten svoj život na nešťastí druhých. Stúpajú po chrbtoch druhých za kariérou a ja neviem kde. Iba iní šťastní ľudia nepotrebujú konkurovať, nepotrebujú sa pretekať. Každému prajú to, čo majú oni. Hej, lebo nie sú v tom strachu. Nie sú v tej konkurencii. Hej, a istí sú si sami sebou. Toto vám prichádza táto nádherná energia. Nepotrebujú druhých kontrolovať ani ovládať. Pánečku, už ďalší krásny nový začiatok tu máte. Takže nádherné, máte tu ESO pohárov a ESO minci. Takže toto bude naozaj zmena, ktorá sa bude týkať celkového takého vášho pohľadu sami na seba a na to, že kto vy ste vlastne v tom svojom vnútri a že máte právo tu byť pre seba, zastať sa sami seba. A že nejak je to aj taká retrospektíva, taký pohľad, hej, že naozaj keď si dovolíte sami seba liečiť, hej, a spracovať si tú svoju bolesť, tak už nebudete cítiť potrebu akoby stále ulahodiť druhým, hej, a byť proste stále všetkým na porúdzi a po ruke a neviem čo a už budete ochotní, ako som povedala, mať menej veci pod kontrolou a ponechať tých okolo vás trošičku tak viac samých na seba. Hej, bez toho, aby ste rozmýšľali, čo si o tom myslia, čo si o vás myslia a čo si myslia o tom, čo vy chcete urobiť a čo vy chcete podniknúť, lebo už chápete, že proste každý si môže vyliečiť a spracovať tú svoju bolesť. Nepotrebuje sa tu odreagovávať vlastne na druhých. Hej, takže veľmi veľa vecí aj z tej minulosti vám dôjde, veľmi veľa vecí si uvedomíte, ale vidím tu naozaj také pekné zameranie sa na tú budúcnosť, na tie svoje sny a na to, kým vy chcete a kam chcete ísť a kým sa chcete stať. Pánečku, takže toto dokonca ešte aj ESO mečov, 3 ESA tu máte, takže toto je nádherný úplne taký nový, veľmi nový začiatok, ale toto ESO mečov na záver vnímam to, že budete oveľa ráznejší. Hej, presne, že už nebudete tolerovať veci, ktoré doteraz ste proste tolerovali. Hej, iba preto, aby ste možno boli obľúbení, aby ste sa páčili, aby ste sa vyhli konfliktu. Hej. Toto ESO mečov sa nebojí konfliktu. Pre ESO mečov je dôležitá hlavne pravda, vaša pravda, to, kým vy ste, toto, čo potrebujete do seba začať proste vyjadrovať von. Hej. Nechávali ste si to veľmi dlho pre seba, možno vám akoby nebolo umožnené hovoriť, kto ste, kým ste, čo si myslíte, čo cítite, ako sa máte. Toto obdobie sa končí, toto je zmena, toto je veľmi veľká zmena. A toto presne spôsobí to, ako som hovorila, že keď už nebudete riešiť to, ako to bude prijaté, to je aj keď akoby tvoríte alebo robíte proste veci, lebo musíte, hej. To nie je len tá vaša pravda, to je aj tá vaša kreativita, to vaše svetlo, ktoré je vlastne vnútri, to, kým ste. To nie je len to, ako keby čo si myslíte, ale doslova to čo žijete, tú svoju pravdu. Že už to proste potrebuje ísť z vás von. Je dosť možné, že ste mali kvôli tomu, že tam bolo uväznených veľmi veľa emócií aj nejaké zdravotné problémy. Hej? Jednoducho ten život bol taký, keď ste stále všetko chceli ovládať a všetko ste chceli mať pod kontrolou zo strachu, že čo zase príde, čo zase sa ako keby stane, hej? Že ste nikdy nemohli byť vlastne sami sebou. Tak toto naozaj mohlo spôsobovať, že vždycky akoby ste sa naučili, hej, že ako by som to povedala, ste sa naučili, hej, že radšej popriete seba,
Hej, len aby bolo dobre, aby nebol konflikt, aby druhí sa na vás nehnevali, hej. A tuto už to skončí, táto voľba, vám už je to jasné. Vy už si definitívne volíte seba, vy si vyberáte seba. Hej, vy si vyberáte lásku sami k sebe, presne. Toto je to, kedy konečne ste sa rozhodli, presne ako tento v štvorke minci. Že už dosť stačilo, ja už nebudem rozdávať, veď ja potrebujem aj sám pre seba, ja si potrebujem tuto držať niečo, toto čo je moje. A ja nemôžem stále sa proste prispôsobovať druhým ľuďom a robiť iba to, čo sa odo mňa chce a očakáva. Toto je, keď si to držíte v sebe. Hej, toto je vaša istota, vaša stabilita, toto je to presne a máte tu ďalšiu štvorku. Čiže to je veľmi veľa. To je, keď si stojíte za svojím. To je ten váš základ, tá vaša pevnosť, že ste pevní v tom, kto ste. Váš základ, vaša istota, vaša stabilita, vaša tvorivosť, vaša kreativita. Štvorka palíc, to je celkovo vaše hodnoty, to, aký ste človek. Už nebudete o tom s nikým debatovať, s nikým diskutovať. Toto je presne to, keď ste rozhodnutí, že toto je proste moje, to je tá moja duša, to je to moje vnútro, to sú tie moje hodnoty a ja sa s tebou o tom nebavím. A keď sa ti to nepáči, tak si choď inde. Hej, bez debaty. Takže presne už a vnímam to aj tak, že ste konečne rozhodnutí investovať do seba a do týchto svojich snov. Hej, že už stačilo. Konečne vám dôjde, že máte len jeden život, ktorý je pre vás dôležitý a nemôžete sa stále niekomu prispôsobovať. Potrebujete investovať do seba, do toho, čo vy chcete, do svojho tela, do svojej prosperity, do toho, čo milujete, čo chcete zažiť, aké skúsenosti chcete mať, čo sa chcete naučiť. Hej, že stále tu bol niekto alebo niečo, čo bolo dôležitejšie ako vy a toto obdobie sa končí. Hej, čiže tuto prichádza doslova veľká zmena, lebo vám to konečne dôjde, že to bolo nespravodlivé. Hej, že nemôžete proste prežiť celý život tak, že stále tu budete pre niekoho, keď potrebujete tu už konečne byť sami pre seba. Hej, takže áno, a tým pádom vám príde do života niečo veľmi pekné. Toto naozaj vnímam, že to sú tie sny, ktoré už ako keby nie, že vy idete za nimi, ale oni konečne vám začnú ísť v ústrety. Konečne to začne prichádzať k vám. Pozrite, tuto ste vy a tuto sú vaše sny a idete takto pekne, pozrite sa oproti sebe. Toto je to vaše srdce, ktoré konečne počúvate. To vaše srdce, ktoré sa raduje a ktoré spieva, že konečne ste sa našli, konečne ste sa objavili. Hej, konečne ste sa zastali sami seba. Takže a ste tu pre seba. A na spodku máte slnko. Takže to je super. Krásna energia. No, pozrite sa. Jelniček, hej. Toto sú presne tieto meče. Toto bolo veľmi dlhé obdobie, kedy stále niekto od vás niečo chcel a vy ste neboli schopní mu povedať nie. Nie, lebo by bol konflikt, lebo neviem čo, lebo by vás nemal rád, lebo... A tuto už konečne pochopíte, že takí ľudia, ktorí vás nemajú radi iba preto, lebo im raz poviete nie, nemajú vo vašom živote čo robiť. Hej, vy sa potrebujete obklopiť ľuďmi, ktorí to znesú, ktorí to príjmu, ktorí sa kvôli tomu nezložia, ktorí sa možno s vami kvôli tomu pohádajú, ale v tom vašom živote budú a ktorí vás budú milovať takých, akí ste, že ste sami sebou a dávate von a hovoríte a vyjadrujete tú svoju pravdu. Nepotrebujete kvôli nikomu niečo na sebe proste akoby potláčať, akoby meniť a prispôsobovať sa, hej. Ako hovorím, zase nie byť bezohľadný. To nemyslím, že byť bezohľadný, hej. Že druhým bezohľadne zasahovať do života. Ale toto je, pokiaľ ide o vás, pokiaľ ide o túto vašu energiu, hej. A že keď sa rozhodnete niekomu proste povedať, že nie, to je presne toto, hej. Hej, ak príde za vami nejaký priateľ, že chce od vás požičiať peniaze a vy mu poviete, že nie, hej, tak mu poviete nie, poviete mu to nie a je vám to úplne jedno, pretože viete, že ak vás má rád, tak sa s vami bude kamarátiť ďalej. Hej, a ak mu išlo naozaj len o tie peniaze, tak vás už potom nebude poznať, hej, lebo chcel len tie peniaze. A takto si urobíte poriadok, takto zistíte vlastne, kto to myslí s vami vážne, kto vás naozaj miluje a kto vás nemiluje, kto s vami chce byť a kto s vami nechce byť. Hej. Alebo to je to isté, či pre ňoho niečo urobíte, alebo neurobíte. Hej. Teraz to nemyslím, že máte mu urobiť akože na schvál, hej, ale proste ak teraz viete, že nemôžete, že tie peniažky na niečo potrebujete, alebo že nemôžete pre ňo niečo urobiť, lebo si potrebujete proste akutne oddychnúť, tak nezmobilizujete sa, nepôjdete z posledných síl, tuto, že už sa ledva plázite, ale ešte urobiť pre niekoho niečo,
ale uprednostnite to svoje telo, ten svoj čas na oddych, to, že vy si potrebujete odpočinúť, že vy tu potrebujete byť sami pre seba. Hej? Takže hej, to neznamená, že ja neviem, nejakej starej babke neurobíte nákup vašej alebo mame nepomôžete, keď to potrebuje. Ale zase, najprv sa opýtate sami seba, či to stíhate, či to zvládate a či je to tak pre vás v poriadku. A keď nie, tak poviete, dobre, vieš čo, tak mami alebo babi, nejaký môj iný súrodenec alebo niekto iný nemohol by to pre teba spraviť, lebo ja proste teraz už jednoducho nevládzem, musím si odpočinúť, musím si láhnuť alebo čokoľvek. Hej. Chápete ma, ako to myslím? Toto je to, keď milujete sami seba. Toto je tá láska. Toto je to, keď si vážite sami seba, keď už proste nie ste tá rohožka, hej. Už nedovolíte druhým, aby po vás šlapali, ale naopak vy dávate von zo seba to, kto vy vlastne ste. Aj v takom tom prejave, v tom tvorivom, v tom kreatívnom a v tom vyjadrovaní tej svojej pravdy. Hej, či už sa to niekomu páči alebo nie. Keď sa to proste niekomu nepáči, to je to isté ako tento môj YouTube kanál. Hej. Nie každému sa to páči. Hej, ale čo teraz? Teraz ja budem plakať a kvôli tomu to zruším. Ja proste neprestanem. Toto je niečo, čo ja robím, toto je moja pravda, robím to takto, robím to takým spôsobom, ako to robím. A nie každému sa to páči. Hej, a to neznamená, že ja teraz to prestanem robiť, lebo niektorým sa to nepáči. Ale je veľmi veľa ľudí, ktorí to... Je vás veľmi veľa takých, ktorým sa to páči a ktorým to pomáha, ktorí to možno potrebujú. Hej? A to je to isté, čo potrebujete urobiť vy. Hej? Vždy budú nejakí ľudia, ktorým sa nebude páčiť to, kto ste a to, čo vyjadrujete a pravdu, ktorú hovoríte. Ale budú aj takí, ktorí na to čakajú, ktorí vás potrebujú. Takže buďte tu hlavne pre tých, ale hlavne sami pre seba. Dobre? Takže krásna energia, naozaj veľmi taká ráznosť vám prichádza do života, taká sviežosť a tak, keď už sa naozaj nebudete báť byť sami sebou, vyjadrovať to, kým ste a ako som povedala, nebudete musieť mať potom tak všetko pod kontrolou, takže budú môcť prísť krásne, nové, nečakané udalosti do toho vášho života, hej, tie splnené sny. Takže vám k tomu vytiahnem ešte manifestačnú kartičku. Ako si správne prijať. Takže áno, ja som tvorivá sila svojho života. Presne, nikto iný. Nedovolte nikomu iného, aby tvoril váš život za vás. Aby tvoril to, čo vy chcete. Aby vám hovoril, čo si máte myslieť a čo máte snívať. Vy ste tí tvorcovia. Všetko, čo potrebujem, obdržím v pravý čas. Tak. A ešte kartičku od Louise Hayovej, myšlienky srdca na záver. Pre vás. A mám dve. Takže som v harmónii s prírodou, som v harmónii so všetkým životom. So slnkom, s mesiacom, vetrami, dažďom, so zemou. Tak, presne tak. A ste pritom sami sebou. Ste v harmónii, vtedy ste v harmónii, keď ste sami sebou, keď si dovolíte. A som pozitívny človek. Pozerám na seba a na život čo najpozitívnejšie. Hovorím áno príležitosti a prosperite. Hovorím áno všetkému dobrému. Mám radosť z toho, že to tak je. Hej. Takže toto je presne to, že možno mám taký pocit, že trošku ste tomu uverili takému tomu, že musíte stále byť to slniečko, musíte stále byť tí dobrí a tí pozitívni, ale to, že ste pozitívny človek, to neznamená, že niečomu občas poviete aj nie. Hej? Áno, hovoríte áno príležitosti a prosperite. Čiže toto je ten rozdiel. Vy hovoríte áno tým veciam, ktoré vám prosperujú, ktoré vás posúvajú dopredu. Ale takisto nezabudnite, že máte právo povedať nie tomu, čo vás obmedzuje, čo vás akýmkoľvek spôsobom utláča, čo s vami nerezonuje, čo vám nerobí dobre. Hej? Takže toto je, myslím si, že ešte táto je pre vás. Hej? Dovolujem ostatným, aby boli sami sebou, ale aj sami sebe. Toto je presne to. Nemusím druhých ovládať, nemusím ich kontrolovať, pretože ja viem, že keď sa mi niečo nebude páčiť, aj preto to vám tak vadilo, preto ste možno potrebovali mať tie veci pod kontrolou a akoby pozerali ste na tých druhých ľudí, čo sa spravia, čo urobia, hej. Lebo ste si nedovolili vy sami byť sebou. Keď si dovolíte vy sami byť sebou, tak potom vám to nebude vadiť ani na druhých, keď budú sami sebou, hej. Čiže milujete ostatných tak, že im dovolujete, aby boli tým, kým sú. Keď sa učíte prijímať sami sebe, tak sa učíte prijať ostatných. Presne tak. Keď príjmete sami seba, taký, aký ste, vtedy môžete prijať aj ostatných. A viete, že vás neohrozujú. Hej, lebo zvládnete čokoľvek príde.
Presne, lebo sa nebojíte ani toho konfliktu. Tak, konflikt nemusí byť vždy len zlý, konflikt vás môže niekam posunúť. Konflikt vám môže ukázať, že si ustojíte tie svoje hranice, že ich nebude nikto prekračovať, že sa viete zastať sami seba, že sa viete ochrániť, že vy ste si svojou prosperitou, svojou istotou a svojim bezpečím. Dobre? Takže držím vám palce k tomuto, želám vám k tomu naozaj veľmi veľa odvahy a ste perfektní. Táto zmena, myslím si, že vám veľmi pomôže, veľmi prospeje a uvidíte, ako veľmi sa to prejaví v tom vašom živote a koľko dobrej energie vám začne prichádzať, hej, naozaj, keď budete mať na prvom mieste seba a voliť seba, tak ten vesmír vám to potvrdí, tá vaša realita vám to potvrdí a prídu vám do života ľudia, akoby pre ktorých vy tiež budete na prvom mieste. Nebudete iba jednou z nejakých možností. Hej, že budete pre nich dôležití a budú vás milovať takých, akí ste. Dobre, takže ďakujem veľmi pekne, skupinka číslo 3, že ste so mnou strávili svoj čas pri tomto výklade. Držím vám naozaj palce, želám vám túto novú, krásnu, takú tú zmenu, túto vašu novú žiarivú osobnosť, ktorá povstane z toho takého možno trošku utláčaného človečika. Nech sa vám darí. A vidíme sa zase možno niekedy inokedy pri nejakom ďalšom výklade. Ešte raz všetko dobré a majte pekný deň.